sa nenavráti nikdy viac. Je písaný v každom z nás. Čas sa nenavráti nikdy viac. Ale to nie sú len farby. To je čo? To sú aj geometrické tvary. No deti, viete, ja som aj trochu zabudla, ako sa tieto geometrické tvary volajú. Ideme si ich spolu opakovať. Populárne miesta, navštívil som populárne školy, učil som sa populárne predmety s populárnymi učiteľmi. Bude môj? Jo, a nechváliš sa nejako moc, nie? A ja som aj blízko teda navštívili populárne hrady na populárnom Slovensku. Áno, videli sme ich toľko, že ani nevieme, aké postavy knívate. A takýchto predmetov sme mali ešte viac. Ale vyčaň, že ten môj najobľúbenejší bol, je, aj bude, vždycky. Je rozvoj kreativity. Decko múdre, komfort na mne takto dudre. Farbu mám furt celkom zdravú, ten kus som mal veľkú hlavu. Deti, spadali ste do čiarkoška pozdrava prázdny košiček. Poďte, napravme chybu do správke a napravme si košiček v
nemá ani vitamíny, ani obecne, ani liečku, nič, kto jej pomôže. Chcel byť mužný, nebol som nikému dlužný, furt to mne bol ja na vine, keď nebyli še mi skrine, každý štvartek či piatek, furt to pre mne škody šviatek. Tak to robí, kvetuje ti tvoje. Zábytku, co vyvolal, všimské smer. Môžeš ho odhľadnúť a dať len venečne. Super. Ďakujem. A ďalší je ešte na doktore, je ďalší číslo. A vieš, ktorá je veľká? Ty si šikovný, Brečková. Vždy jasno, len nečul som všetko hlasno. Prešli týždne aj roky a už není zo mne cvoky. Takoj ráno celým stanem, kuríc asi neprestanem. Napijem všetakú z kávy a púčim čerajšie správy. Všetké sme tu.